opačnej strany ďalšia. Zvolenčania sa tešia z gólu, ale rozhodca okamžite ukázal, že sa bude telefonovať. Puk je v nitrianskej bránke. No a ja si veľmi rád pozriem, že ako sa tam dostal. Tak bolo to strela, ktorá v podstate bola vyrazená od mantinelu, sa puk odrazil cez hornú žrtku späť pred bránu. Tam už Zvolenčania sa snažili ten puk doraziť a zrejme sa im to podarilo. My z tohto pohľadu nášho sme nemali až taký dobrý výhľad. Teraz si to môžeme zopakovať. Stále ale majú puk Zvolenčania do odkrytej bránky Drgoň. Strieľa druhý gól dnešného stretnutia. Po Tybenskom je Drgoň druhým mužom, ktorý sa zapisuje do streleckej listiny. A tým pádom je tretia formácia zvolená dnes veľmi produktívna. A bolo to presne to, čo som spomínal. Štvrtý útok domácich unavení vo vlastnom pásme. Nestačili hráči vystredať. Ešte je tu jedna príležitosť na prihrávku pred bránu a Majer je už na hracej bloke. Zapája sa do hry a práve on je v prečíslení spolu s Tybenským a Tybenský faulovaný. A uvidíme samostatný nájazd. Stresné strieľanie, ako hovoríš? Stresného strieľania, či vie túto disciplínu? Jozef Tybenský versus Juraj Šimbol. Úspešnejší nitriansky brankár. Jozef Tybenský to miešal a chcel to napokon zastrčiť opod betón Juraja Šimbocha. To sa ale nepodarilo. Pozrime sa ešte raz na to jeho zakončenie. On to nemyslel vôbec zle, ale už mal krátku ruku. Ktorý teraz vniká do nájazdu, dvaja proti nikomu, Buček a Kolár. Druhý menovaný strieľa, vytúžený gól. Tak veľmi vytúžený týmito nitrianskými tribúnami. Prakticky po 38 minútach hry prichádza kombinácia dvoch mladých nitrianskych reprezentantov. Buček nahrával a Kolár do odkrytej brány skoroval. 80 sekúnd do druhého klaxonu. Dobrá prihrávka Yellowhorna. Blackwater sa natlačil do brankára Tomeka. A tento gól platiť nebude. Okamžite rozhodca upažil. Tu ani nebola diskusia o tom, že by sa telefonovalo. Skrátka rozhodca stál 40 cm od bránky. A ide ešte aj tak telefonovať? Lebo je pravdou, že domáceho útočníka tam natlačili hostujúci obrancovia. Preto bude ešte zrejme aj video použité. Lebo Blackwater sa snažil dostať z brankoviska smerom von. Faktom je, že bol v brankovisku. Teraz to máme ešte raz, pozrite sa. Blackwater je tam naremplovaný v podstate do brankára Tomeka. Vytrania zvierajú supera, ale teraz prišla strela od Yellowhorna. Hráč, ktorý v minulosti pôsobil na Weber League, trafil opäť konštrukciu vrátky a následne Blackwater odklial svoje strelecké močanie. Tak predsa len sa ozvali naozaj aj zámorskí hráči v nitrianskom drese, ktorí boli na ľade 80 sekúnd počas tejto presilovej hry. Posledných 37 sekúnd. Nitra sa bráni vo vlastnom pásme. Zvolenčania so šiestimi korčuliarmi a tu príležitosť pečatiť výsledok do prázdnej bránky. Čány Dago. 26,5 sekundy pred koncom zápasu si v tejto chvíli už dovolíme povedať. Karol Čány po tom, čo sa zotavil, bol v novembri ešte na listine zranených. Ale už sme ho videli pred týždňom v Nových Zámkoch. Dnes už aj so streleckým zápisom do prázdnej bránky. Nitra sa dočka plného bodového zisku po 5 prehrách v Tipscore lige.